Neviem, koho ste čakali dnes, alebo akú ste mali predstavu, že kto bude rozprávať, keď budeme hovoriť o odvahe. Lebo dnešnou témou bude odvaha. A možno, že ste čakali niekoho, kto príde taký riadný. Teraz som začal chodiť do posilňovne konečne. A to je taká hamba, keď ženy tam dávajú viac, jak ja. Proste, dokážem tam behať ako škrečok, ten horiaci, na páse, ale keď máme robiť bench press, tak mne stačí tá tyčka, čo má 20 kg úplne. A možno ste čakali niekoho, kto pri... z tých chalanov aspoň, čo zjedli to vajce a tak, alebo si dali duct tapeom chlpy na nohe dole. Červíky som zjedol, v tom som dobrý, ale tak ten môj príspevok odvahy do KPM je tá fotka, ktorú som dal. Maruška mi píše, alebo kto si už neviem s tým, myslím, že Maruška, že Janči, pošli fotku, ktorú dáme na plagáty alebo na web, a tvár sa tam odvážne. A tvár sa odvážne. A akože nemám doma nejaké fotoštúdio, tak som sa dohodol so sestrou, že ma odfotí, a to bolo všetko tak narýchlo večer. Bežal som do našej klubovne, zobral som nejakú tú lampu, ktorá svieti. Na nešťastie svieti iba jedno spektrum svetla, také trošku bledé, také zombie. No, potom sme utekali ku nej a sme to tam štelovali a proste unavení, ja neviem, 5 minút pred polnocou. No skrátka, tá fotka vyzerá ako ja, osvetlený bielým svetlom, 5 minút pred polnocou, keď sa tvárim odvážne. A dal som tú fotku na Facebook s tým, že super, bude KPM, nejaké lajčiky pribudli a potom niekto nabral tú odvahu a píše mi tam na komentár, že Jano, ja som sa te zlákol. Takže to nebola odvaha, to úplne bolo zastrašujúce na tej fotke. Takže to je môj príspevok k odvahe a neviem, že či sa vy považujete za odvážnych. Dajme si 30 sekúnd, otoč sa na svojho suseda a povedz mu, že či sa považuješ za odvážneho alebo nie a prečo. Hej, takže máte 30 sekúnd, si alebo nie si odvážny a prečo. Dobre, ešte 10 sekúnd. Dobre, ďakujem. Tak, len čisto pre moju informáciu, dvihnite ruku, prosím vás, tí, ktorí ste povedali, že ste odvážni. Ej, a to tak málo. Dobre, ďakujem. Ja si myslím, že to je taká tá naša slovenská povaha, že si radšej o sebe povieme menej, než je pravda, ale verím, že v tejto sále sedí viac odvážnych ľudí, než si myslíte. A včera Pavel s Dankou hovorili, že prečo je tak ťažké byť odvážny, prečo je tak ťažké byť odvážny a poslušný v živote. A dnes ráno budeme hovoriť o tom, že sa to dá. A ten môj cieľ je ten, aby sme dnes potom vykročili odvážnym krokom z týchto sedadiel. A neviem, ako vy si definujete odvahu. Je to trošku zložité zadefinovať, lebo odvaha je rôzna vec. Ja poviem, že pre mňa je odvaha, uvariť jedlo, pre moju ženu ho zjesť, ale pre niekoho iného to nie je odvaha, pre niekoho iného takto varí jedlo. Povedzme, že odvaha je rozhodnutie spraviť to, čo je správne, aj keď existuje pravdepodobnosť, že budem za to platiť vysokú cenu. Odvaha je rozhodnutie spraviť to, čo je správne, aj keď existuje možnosť, že budem platiť vysokú cenu. Tam mám tri príklady mojej odvahy. Jedna je taká dosť posledná, alebo tak za posledné obdobie. Peťo Hrubo ma poprosil, aby som ho ostrihal. A pre mňa toto bol krok odvahy, lebo predtým jediný, koho som strihal, je môj trojročný syn. A strihal som ho dvakrát v živote a to bolo všetko. A bola to pre Peťa odvaha, asi mal to vôbec požiadať, ale pre mňa bola odvaha, že či to urobiť. A ešte mi povedal, že no a keď ma ostrihaš, tak ja idem na JV konferenciu rozprávať.
A tak rozmýšľam, že čo z toho. A myslím, že sa to podarilo a potom vždy, keď Peťa stretnete, ten ho pochváľte mu účes. Myslím, že to má dobre. A myslím, že sa to podarilo, lebo prišiel za mnou druhýkrát ešte potom, aby som ho ostrihal. A druhá taká odvaha, možno, že kde cena, ktorú by som platil, bola v tej fyzickej oblasti, tak to bola odvaha začať snowboardovať. Ja som 24, teraz mám už 31, ale keď som mal 24 rokov, tak celý svoj život dovtedy som iba lyžoval. Na lyžiach som padol dokopy trikrát, lebo to je ľahké, podľa mňa stojíte na lyžiach, idete. Ale na snowboarde asi po prvom dni som pochopil, že to bude trošku iný oriešok, lebo po prvom dni som padol asi 1000 krát. A ešte sme sa učili snowboardovať na takom zľadovateľom teréne. Čiže tí, ktorí viete, ako to s tým snowboardom chodí, tam máte tie ryhy, a keď neviete prenašať balanc, tak vždy chytíte proste zlú hranu. Takže som bol tak rýchlo na zemi, že ani neviem ako. A pamätám, že sme boli s dorastiakmi na nejakom kempe a tam sa to dialo. A som trafil, nielenže hranu, že som spadol na zem, ale nejak som si ešte koleno udrel o ten ľad a proste už som nevedel, či tam bude voda v kolene alebo čo. A pre mňa v tej chvíli odvaha znamenalo znova sa postaviť, znova vyjsť na ten kopec, znova sa pozrieť na ten zľadovateľý povrch a povedať si, že chcem to spraviť, pretože si myslím, že to je správne. To vám vysvetlím prečo. A nech to stojí, čo to stojí. Chcem sa naučiť snowboardovať. A možno, že taká tretia odvaha je, keď som bojoval o svoju manželku. Už teraz je to moja manželka, ale vtedy ešte to nevedela. A bolo to vtedy ešte iba dievča, o ktoré som sa usiloval. A proste asi 2 alebo 3 mesiace sme spolu chodili von. A už vo chvíli, keď som si hovoril, že už je to na spadnutie, už toto není možné, že iba 3 mesiace chodíme, nič sa nedieje, všetkým hovoríme, že my nič. Ale vždy, keď som vyšiel domov z rande, tak si hovorím, že už teraz, už na neba nič. No a tak potom, asi po 3 mesiacoch... Išla so mnou na prechádzku a začali sme konečne rozoberať náš vzťah, že teda na čom sme a na čom nie sme. Vyplynulo z toho rozhovoru asi toľko, že ona teda kým nedoštuduje, a to sme boli na strednej a doštudovať znamená ešte vysokú školu, tak vôbec nejde riešiť vzťahy. Tak som šiel domov. A mi to nedalo mi to. To bolo v nedeľu a o 2 dni na to sme mali dorast, kde sme boli obidvaja spolu už vedúci v tom čase a vždy po doraste som ju odprevádzal domov. To bolo asi 10 minút chôdze k nej a potom asi 2 hodiny státia po tej vchodom a potom 10 minút chôdze naspäť. A pamätám si, že ten večer som zbieral odvahu a rozmýšľal som, že sa aj proste spýtam, že či so mnou chce chodiť. No, akože moje umenie je pýtať sa tieto veci, to je úplne zle. Ale si pamätám, ako som vedel, že mám 10 minút na to, aby som spravil, lebo proste už pri vchode bude príliš neskoro, musí to byť skôr ako pred vchodom. A kalkuloval som riziko a vedel som, že OK, toto nebude fyzická bolesť, bude to iný typ bolesti. Ak to nevyjde, bude to trápne. Čo potom, ako budeme fungovať v doraste? Čo sa stane teraz? Sme dvaja vedúci, hráme ešte v kapele. A nie len to, ale tak bude to zraňujúce a konečne dievča, žena mojich snov, chcem s ňou mať deti, bude to dobré, chceme zostarnúť spolu, ja o tom viem, ona ešte nie. Proste riziko bolo veľké a tak po 5 minútach chôdza jediná otázka, na ktorú som sa zmohol, že tak môžem ťa chytiť za ruku, alebo nie. Ale vyšlo to, vidíte, no už som ženatý 9. rok a máme 3 deti. Teda 3 nie, ale ona o tom ešte nevie. A všetky tie tri situácie majú jednu vec spoločnú a to je to, že za nimi je silná motivácia. Pri Peťovi to bola silná motivácia mu poslúžiť účesom. Pri snowboarde to bola silná motivácia naučiť sa snowboardovať, aby som to stíhal so svojimi dorastiakmi, lebo viem, že celú zimu chodia snowboardovať, chcel som byť s nimi, to bola moja najsilnejšia motivácia. Pri mojej Janke, to ani netreba komentovať, ale vždy pri odvážnych činoch je dôležitá motivácia. A ja rozmýšľam zväčša, že potom akú motiváciu majú ľudia, ktorí sú odvážni. Niekedy tam je láska, niekedy tam je úspech, ktorý vidia, kapela, ktorá odváži ísť na stage, tak vidí ten úspech. Alebo je to nejaký typ motivácie. Napríklad poznáte príbeh Titaniku, ktorý sa potopil a skoro nikto
Zomrelo tam mnoho ľudí, ale skoro nikto z prvej triedy, z pasažierov z prvej triedy nezomreli. Skoro nikto, iba štyria. Pretože oni mali záchranné člny. A teraz sa musím pozrieť to meno. Jeden z pasažierov, ktorý nezomrel, bola Edith Evans, alebo Evans. Taká pani, ktorá dala svoje miesto v člne niekomu inému. Nejaké pasažierke z inej triedy, ktorá bola tehotná a mala nejaké deti. Takže to bol čin odvahy motivovaný, ja neviem čím, láskou. Nevidím do jej sveta motivov, ale a za týmto krokom odvahy je určite veľmi, veľmi, veľmi silný motiv. A ja si kladiem otázku, že čo to spraví s našim životom, keď získame do života Krista. Čo to spraví s našim svetom motivov? A dnes veľa budem vyťahovať citáty z úza alebo z pera apoštola Pavla, ktorý pre mňa je jeden z najodvážnejších ľudí, ktorých, nie že poznám, ale o ktorých čítam, alebo ktorí písali Bibliu. Neustále vidíte, aký tam, keď čítate jeho listy, je plný radosti, je plný odvahy, je plný pozbudenia a až máte pocit, že on niekde sedí proste na Tahiti alebo niekde proste hashtag I love my job, proste píšem si, fotím Instagram a píšem proste krásne veci o tom, aký je Boh úžasný. Ale nie, vy zistíte, prídete do listu Filipským a vy zistíte, že on sedí v base a I love my job z basy a z tej basy píše. Prečítam vám z listu Filipským. Myslím, že vám to aj premietnú za mnou. 1. kapitola 21. Veď pre mňa žiť je Kristus a umrieť je zisk. Žiť je Kristus a umrieť zisk. Keď Pavlovi do života vstupuje Ježiš, jeho svet motivov sa mení. A hovorí, že pre mňa najväčším ziskom je byť s Kristom. A to môžete povedať len vtedy, keď celý život váš tomu nasvedčuje. Keď všetko v živote na konci ľahko necháte za sebou, pretože viete, že budete s Kristom. A hovorí, pre mňa žiť je Kristus a umrieť je zisk. A myslím, že Pavol to vystihuje za nás všetkých. Myslím, že preto tu sedíme, preto existuje KPM, lebo veríme, že žiť je Kristus a umrieť je zisk. Pretože keď do našich životov vstúpil Ježiš, tak sme vedeli, že my nemôžeme ináč iba žiť Krista. A všetkým ukázať Krista a všetkým priniesť Krista. Preto sme vedúci, preto sa snažíme, preto dávame svoj čas, energiu, peniaze, preto tu sedíme, preto prídeme domov a budeme obetovať kus života preto, lebo veríme, že žiť je Kristus, chceme to žiť a chceme, aby to aj ostatní žili. Neviem, ako vy ste na tom, ale pre mňa toto bol veľký zlom v mojom živote. Teraz som kázateľ, ale nikdy som ním nechcel byť. Najmä preto, že môj otco bol kázateľ a videl som, že čo to je. A už teraz nemá vlasy a teraz neviem, tak je to z cirkvi alebo zo mňa. Jedno z toho to bude, som mu dal zabrať, ale videl som, čo to je, ale a keď som mal možno 16, 17, 18, tak som tuto sedával na KPM a hovoril som si, že wow, to je super, vždy som bol nabudený vrátiť sa domov, niečo robiť s dorastom, s mládežou. Ale prišiel jeden moment konkrétny v mojom živote, kedy sa niečo zlomilo a ja som pochopil, že toto není hra o fazulky, ale tu ide o život. Tu ide o životy ľudí, ktorým môžem slúžiť. A keď som sa, a ten zlom, keď vo mne nastal, tak pre mňa od tej chvíle dorast alebo vedenie mládeže nebol program, ktorý spravím, lebo je to dobrá služba. Pre mňa sa to stala životná vášeň. Životný zápal, byť s ľuďmi, byť pre ľudí, žiť im Krista, žiť pre Krista a získať ich pre Krista, aby mohli vidieť a zažívať to isté, čo ja. A to vedlo k tomu, že potom som sa stal full-time pracovník s mládežou a teraz som kazateľ a zakladám zbory a k tomu sa dostanem ešte neskôr. A najväčšou vášňou je naplňať Božie zámery s týmto svetom. Pred nejakými pár rokmi sme natáčali video na takú našu mládežnickú konferenciu a chodili sme po Slovensku a na kameru sme natáčali odkazy staršej generácie pre nás mladých. Tak sme vedeli, že to bude silný zážitok. Bude sedieť proste niekoľko stoviek mladých ľudí a niekoľko, no v Cirkvi Bratskej to je 1,7 stovky mladých ľudí, čiže necelé 200. A vedeli sme, že budeme premietať tie zábery z týchto natáčaní a že to bude silné. Čo som nečakal, bolo to, že ja sa z toho natáčania vrátim úplne s iným pohľadom na generáciu, ktorá je pred nami.
Lebo viete, keď vyrastáte ako mladý človek v cirkvi, tak stále vidíte, že je nejaká priepas medzi staršími a nami. A až niekedy môže vzniknúť taká pýcha, že my sme tí, ktorí prinášame zmenu, my sme tí, ktorí zápasíme o túto cirkev, však si pozrite, tu už sa 20 rokov alebo 50 nič nezmenilo a my prinášame zmenu. Ale keď som počúval ich príbehy, keď sme ich natáčali, tak som si uvedomil, že ale veď títo ľudia v svojej generácii vyhrali zápas svojej viery. Títo ľudia naplnili kostoly za doby komunizmu. Naše kostoly, aspoň teda naše cirkvi bratské, praskali vo švíkoch za komunizmu. Stávali sa veľké budovy. V Leviciach sa stretávalo, ja neviem, či 600 alebo koľko ľudí. A potom som sa kriticky pozrel na nás a hovorím, čo je s nami? Aké sú naše kostoly? Aké sú naše zborové budovy? A ich život je životom, kde vidím, že pre nich žiť bolo Kristus a zomrieť zisk. A potom som tu ja, potom sme tu my s týmto odhodlaním, s týmto nadšením, ale na čom sa to láme? No láme sa to na každodennom živote, kedy nadšenie a tá dobrá motivácia príde do bodu zlomu, kedy treba preukázať odvahu. Lebo tá motivácia a to nadšenie je super, ale však žijeme každodenný život. Dávať čas do mládeže je fajn, ale je to čas, ktorý musíte obetovať. A teraz čo s tým časom? Ako tu zaznelo, neviem, myslím, že to bolo v tej scénke, že treba šetriť čas a nemám na to čas cez leto ísť na nejaké internship alebo na keci tábor alebo na niečo. Však v lete treba zarábať, iPhone 7 čaká, možno, že 7S vyjde v septembri, treba na to zarobiť. Čo s časom, čo s peniazmi? Prečo by som mal dať 10% do zboru? Alebo 20%? Niekto dáva. Čo s energiou? Alebo so zdravím? Alebo s mojim hobby? Prečo by som mal žiť Kristus ale stratiť svoje hobby? A potom príde nalámanie chleba a moje hobby má silné miesto v živote. A dalo by sa takto menovať ďalej a ďalej. Uvedomím si, že v našom prípade, v našej generácii je to ešte o to ťažšie, že na tieto veci poukazujú všetci ľudia okolo nás. Nie dosť, že my musíme zápasiť s tým, že chceme investovať a dať svoj čas a energiu a peniaze a hobby Kristovi, ale ešte ľudia okolo nás nám v tom bránia. Čo počúvame na školách? Teda aspoň ja som veľa počúval, že choď, vypadni, zmizni, tuto nemáš uplatnenie s tým, čo si vyštudoval. Som vyštudoval informatiku. Choď minimálne do Brna, aspoň do Prahy a ak sa ti dá, tak choď do Londýna. Alebo keď som bol na Erasme vo Fínsku, tak vo Fínsku sa ma pýtali, že koľko som tu zarobil na brigáde. Ja taký hrdý, že 300 eur. Kúkali na mňa, nevedeli, či sa majú ozvať alebo čo. Potom ja som od nich ťahal, tak nástupný plat tam absolventa je 4000 eur. A učiteľ, jeden z tých mojich takých priateľov v zbore, taký starší pán, ktorý si ma tam tak adoptoval na ten čas Erasmu, tak on je učiteľ, jeho žena je učiteľka a v hotovosti kúpili dcere dom na svadbu. Učiteľa. A keď zistil, že moja žena je učiteľka a ja budem kazateľ, tak mi hovorí, že to máš dobre, ona ťa zabezpečí. Tak len aby ste vedeli, on za prednášku, keď ide na cudzí univerzitu, tak vypýta 10 000 eur. Tak pozerám, že pre niekoho je to plat na celý rok, ale tak dobre. A to, čo počúvame, že choď preč, tu nemáš uplatnenie. A keď možno, že dávate čas do dorastu, tak ešte rodičia vám povedia, že a čo, a iné veci nemáš na starosti, a to som dá všetok čas. Alebo keď niekomu prezradíte, že dávate 10%, financií a tak ďalej. Počúvame, že to nie je správne. A mám pocit, že život je ako také cvičenie na kladine. To je kladina. Ďakujem KPM-ku, že to nedalo tak vysoko, lebo vám tu niečo chcem ukázať a teraz je menšie riziko, že sa zraním. To nižšie. Život je ako taký pohyb na kladine. Ináč toto vymyslel Francis Chan, ktorý toto ukazoval, ešte keď ja som bol vo vašom veku. To je taká stará ilustrácia. Kedy cieľom nášho života je prejsť a ukázať krásnu tanečnú figúru a ukázať, aké sme krásne stvorenie, ktoré kreatívne, ktoré urobí niečo produktívne a na konci sa pochváli, ale v tom najlepšom vzdá hold svojmu autorovi a ukáže, že aha, toto som, takéhoto si ma stvoril, to je na tvoju slávu. Tará. A život je ako taký pohyb na kladine, kedy
zistím asi po druhom, treťom kroku, že tá kladina sa trasie, že vôbec udržať balans na nej je ťažké a nie je to ešte urobiť nejakú kreáciu. A prídu nejaké životné ťažké okolnosti, možno, že vám niekto ochorie, možno, že prídete o prácu, o brigádu, možno, že v škole vám hrozí vyhadzov. Ale to zamestná vašu myseľ. A zistíte, že každý ďalší krok je ešte roztrasenejšie, to je ešte ťažšie. Až potom to, čo my kresťania často urobíme, je to, že postupne si povieme, že no, dobre, netreba to zase preháňať s tým životom a s tou vierou. Však, aha, takto pekne, no, takto sa dáme. Pekne takto v bezpečí, budeme na tej kladinke. Ale takto, to v bezpečí, tuto ešte chvíľku pobudneme. Ja. Však to netreba nejak preháňať, dáme do toho zboru však aspoň tie 2%. Keď poviem na dovolenku, tak stačí jedno. A čo, nejaký dobrý domček niekde. A tak vyštudujem a potom sa niekde zamestnám a však už potom nemusím robiť zbore, však zaplatíme niekoho mladého, on to urobí za nás. A naše najväčšie prianie je proste takto prežiť spokojne tých 10 minút, čo sa na mňa všetci pozeráte. A potom nejak, najlepšie bolo zomreť v spánku. Proste, aby to nebolelo. Lebo ísť na misiu, viete, to není. Však pozrite si, teraz vyšiel film Silence o misionároch, ktorí šírili evanjelium v Japonsku, dosť drsné. Tak to nechceme. My chceme zomrieť v spánku. Najlepšie by bolo zaspať a rovno, ako sa zobudíme, tak stať v nebi. A keď tam zbadáme sudcu a porotu, tak robíme tará, tará. A my čakáme, že Boh nám zatlieska. My čakáme, že Boh sa pozrie na náš život a povie, výborne, prežil si ten najbezpečnejší život, aký si mohol prežiť. Mal si tú najlepšiu školu, išiel si do tej najlepšej práce, do toho najlepšieho miesta na svete. Dajme tomu do Thajska, na pláž, robiť cez internet a piť nejaký dobrý koktail. Mal si tých najlepších kamarátov, najpríjemnejších, nemusel si sa nikomu v živote venovať, ktorý ti bol proti srsti. Nemusel si v živote, tak si to zariadil, že si nemusel nikdy znížiť svoj štandard životný. Nemusel si ani raz v živote povedať, že tak toto je strop, ktorý mi stačí a všetko na to, čo zarobím, tak dám Bohu. Alebo dám do služby. Výborne. Parádny život. Našiel si prácu, kde ťa nikto nekonfrontuje pre tvoju vieru. Misionárov si pozbudzoval, aby odišli, ale tvoja misia v tvojom meste nič. Výborne. Myslím, že to tak nebude. Viete, čo je horšie, ako doudierať sa v živote? Premrhať ho. Horšie, ako doudierať sa v živote, je premrhať ho. Horšie, ako riskovať, že ma moja budúca žena odmietne, je premrhať šancu pozvať ju na rande. A o 13 rokov neskôr mať túto obručku na ruke. Horšie, ako nemať najlepší plát a nemať najnovšie auto a možno, že byť na posmech ľuďom, ktorí sa pozerajú, že kde ty tráviš čas. Horšie ako to je na konci zísť z tej kladiny a povedať Bohu, že toto to je na tvoju slávu. Nech sa páči. Je môj brat teraz, tam je hore. Dúfam, že ťa nestrapním. Dostal ponuku ísť pracovať do Viedne. A tí, ktorí sa orientujete asi v tých štandardoch životných a tak, tak viete asi, že Viedeň je momentálne druhé najlepšie miesto na svete, kde môžete žiť. Vraj. A každý, kde vo Viedni je hrdý, keď tam máte jeden plat, tak v kľude môžete zaplatiť potom oné celú tlupu takých istých ľudí na Slovensku. A Timotej sa rozhodol, že na tej kladine pôjde teda do Viedne, ale že tam bude tancovať, že neláhne si, nebude sa držať tej kladiny, ale bude tam tancovať. A pre mňa je zaujímavé počúvať potom tie jeho také svedectvá, keď sa vráti domov a hovorí, že čo tie jeho kolegovia, že nechápu. Že nechápu, lebo každú chvíľu ho vidia, ako cestuje naspäť do Žiliny na víkend, ako zaklada zbor, ako zvučí nejakú akciu, uvidia si fotky z KPM, zase nebudú chápať, že čo tu robil.
kým oni niekde si kupujú kábelku za 4 000 eur. A chystajú sa na steak. A vidia, ako slúži, ako maká. Vidia, že má v živote motiváciu, že má v živote niečo, čo nedáva zmysel. Však predsa zmysel života je prežiť čo najlepšie, najpohodlnejšie. Čo to ten chlapec robí? Tak díky týmu, že si takým veľkým svedectvom a že aj domov, keď prídeš, tak nás takto pozbudíš. Ale to, prečo tu dnes ráno sme, je to, že áno, my vieme našu motiváciu. My vieme, že nechceme prežiť len taký život, kde sa držíme kladiny. My to vieme. Otázka je, ako získať odvahu. Ako získať odvahu spraviť krok, ktorý stojí za to. Spraviť krok, ktorý je dobrý. A budem čítať nejaké texty od Pavla, ale ešte predtým jeden z najsilnejších príbehov v Biblii je veľkonočný príbeh. Keď Ježiš je v Getsemanskej záhrade, modlí sa k svojmu otcovi a potí krv. Už je tak známy príbeh, že ani na to možno, že nepríde zvláštne, ale zamyslíme sa nad tým, že to je asi jediné miesto v Biblii, kde vidíme, že Ježiš má strach. Ježiš, ktorý vždy pozbudzoval ostatných, Ježiš, ktorého tieň iba prešiel po ľuďoch a boli zdraví, Ježiš, ktorý uprostred búrky na mori spal v člne a proste veget. A keď všetci stresovali, tak Ježiš povedal, a čoho sa bojíte? Tiško vietor. To, že môj trojročný syn vie, čítam z Biblie večer pred spaním. A vždy, keď príde táto pásaž Ježišom, tak hovorím Edovi, že a Ježiš čo povedal? A Ježiš, búrka, upokoj sa. Tento istý Ježiš potí krv a bojí sa. A myslím, že aj pre nás ako čitateľov, alebo ako tých, ktorí sme kresťania a pozeráme Ježiša v tejto situácii, tak to musí byť minimálne zmetočné a čakáme, že čo sa stane. Že tak ako to Ježiš prekoná? Alebo čo bude tým motorom, aby zvládol túto situáciu, kde aj sám Boh sa bojí. Aj sám Boh by bol najradšej, keby tieto ťažkosti nemusel prekonať. A autor listu Hebrejom v 12. kapitole v 2. verši hovorí, že upierajme zrak na Ježiša, pôvodcu a završovateľa našej viery, ktorý pre radosť, tam budete mať, že miesto radosti, ale v poznámkach je, že dá sa to chápať ako pre radosť, ktorá sa mu ponúkala, pretrpel muky na kríži, pohrdol potupou a teraz sedí po pravici Božieho trónu. To, čo Ježiša motivovalo, alebo to, čo mu dalo silu spraviť krok ďalej, okrem poslušnosti, o ktorej budete dnes večer hovoriť, tak bola radosť, ktorú videl. Radosť, ktorá je na konci cesty, ku ktorej vedie prvý krok odvahy. Tá radosť bola tak veľká, že bol ochotný spraviť prvý krok. A viete, o odvážnych ľuďoch si niekedy myslíme, že to sú ľudia, ktorí nemajú strach. To nie je pravda. Odvážni ľudia majú strach. Odvaha nie je to, že nevidím, čoho sa treba báť. To je hlúposť, keď niekto nevidí a ide do niečoho a nevidí, že by sa mal báť tej situácie. Naopak, odvaha je to, nie je neprítomnosť strachu. Odvaha je prítomnosť radosti. Ježiš mal strach, ale jeho radosť v to, čo bude na konci cesty, ku ktorej vede prvý krok, tá radosť bola väčšia ako strach, ktorý zažíval. Takže bol ochotný platiť vysokú cenu za správnu vec. A dobre, poviete, že to je Ježiš, ale na nás sa otáča Pavol, hej, ten, čo I love my job z basy, tak ten píše v liste Rímskym v 8. kapitole, v 31. verši, pozbudzuje k odvahe rímsku cirkev a hovorí, čo k tomu dodať, ak Boh je za nás, kto je proti nám? Taký známy verš, ak Boh je za nás, kto je proti nám. A povieme si, že ty, Pavol, ty to nepreháňaj, však veď vidíš, kto je proti nám. Však tam ich hádžu levom, oni sú proti nám. Tak čo tu vyprávaš, že ak Boh je za nás, tak kto je proti nám? Nebuď naivný, však život je ťažký. Akože, to je pekné, že budem chodiť do kostola a slúžiť mládeži a robiť všetko, čo treba, ale kto zaplatí hypotéku? A keď sa rozhodnem, že dám desiatok do zboru, alebo že dám svoj čas a energiu a budem mať to stať moje zdravie, alebo nebudem si môcť niečo dovoliť, nebuďme naivní. Kto iný za mňa vyrieši tieto veci? A Pavol ale pokračuje, hovorí potom ďalej v 36. a 37. verši, ako je napísané, pre teba nás usmrcujú deň čo deň, pokladajú nás za ovce na zabitie. Hej, čiže hovorí, nebuď naivný, akože takto to je.
A Pavol hovorí, toto všetko však víťazne prekonávame skrze toho, kto si nás zamiloval. A Pavol hovorí, že áno, nie som naivný. Ale keď Boh je za nás, tak neznamená, že to všetko zlé zmizne, že nebude čoho sa báť. Nie, bude čoho sa báť, ale my ten strach môžeme prekonať. A potom Pavol na inom mieste, v liste Korinským, druhý list Korinským, 4. kapitola, 16, 18, popisuje niečo podobné, ako to, tá motivácia pre mňa podobná, akú motiváciu mala Ježiš. A hovorí, preto neochabujme, aj keď náš vonkajší človek hynie, náš vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Veď toto naše terajšie ľahké súženie nám získa nesmierne bohatstvo večnej slávy. Keďže nehľadíme na viditeľné, ale na neviditeľné, lebo viditeľné je dočasné, neviditeľné však večné. Pavol hovorí to, že to, čo ti dá silu a dôvod, pre ktorý by si teraz mal ísť a byť odvážny, nie je preto, že nemáš strach, nie je preto, že proste môžeš byť chorý, alebo ti ublížia, alebo niečo strátiš. Naopak, to sa stane, ale to, čo získáš, je ďaleko viac, než to, o čo prídeš. Ten krok odvahy ťa bude viesť k večnému, plnému životu. A myslím si, že toto dobré zhrňa je to, čo včera hovoril Paolo Hanes, ktorý hovoril, že problém s našou odvahou je náš antropocentrizmus. A to znamená, že všetko je o človeku. A Pavol hovorí, že nie, nie je to o človeku. Je to o Bohu, ktorý završuje našu vieru, Ježiš. Druhé, individualizmus hovorí, že nie tvoje rozhodnutie to najsprávnejšie, ale to, k čomu ťa vedie Boh, to najsprávnejšie. Po tretie, nie to, čo veda odpovedá, scientizmus, ale to, čo Boh hovorí, je pravda. Áno, veda ti nepopíše, že ti získaš ďaleko viac jedného dňa, ale ak Boh je pravdivý, tak on to hovorí, že to získaš. A to štvrté, čo hovoril, tak to bolo eschatológia. To je to, že čoraz bude, až zomrieme. A moja otázka, alebo taká úvaha na záver je, že ako by vyzerala cirkev, ako by vyzerali naše mládeže, keby sme dokázali žiť odvážne, nie bezpečne, ale odvážne, a keby sme mali strach iba z jednej jedinej veci. A tu vám prezradím až za chvíľku. Ale moja otázka je, že ako by to vyzeralo. A v histórii sme boli svedkami už niekoľkokrát, že jeden jediný odvážny krok, jeden malý odvážny krok dokázal spustiť veľké veci. Veď konec koncu dnes oslavujeme 500. výročie reformácie. Asi to nebol iba jeden krok, asi to bolo viacej krokov, ale niekto proste prišiel a pribil niekde niečo, nejaký Luther na nejakú bránu. A dnes sa toto dáva ako symbol reformácie, ale to je jedna z mnohých reformácií, ktoré povznikali. Jeden malý krok dokázal dať do pohybu veľké veci. A mám pre nás niekoľko víziev. Čo ak by sme mali odvahu ostať, keď je ľahšie odísť? Ľahšie je odísť, napríklad keď sú ťažké okolnosti. Čo ak by sme mali odvahu ostať, keď je ľahšie odísť? Keď je ťažko, tak je lepšie odísť. Chytiť sa tohto, odísť, čakať, prečkať. Čo ak by sme mali odvahu ostať? Tak ako ostali naši kazatelia, keď tu bolo ťažko, možno že 40-50 rokov dozadu je, možno ešte dávnejšie. Druhé, čo ak by sme mali odvahu odísť, keď je ľahšie zostať? To je možno, že naša situácia, keď sme začali, teraz sme založili zbor, alebo zakladáme zbor, sme v procese, nový cirkevný zbor v Žiline. My už tu jeden máme. A nezakladáme ho preto, lebo by nám bolo v starom zbore alebo v tom pôvodnom zle. Nezakladáme ho preto, lebo by sme sa tam nepohodli alebo mali radi iný štýl, veci. Naopak, my si každý deň s mojou manželkou a aj s niekoľkými z týmu uvedomujeme, že najpohodlnejšie by bolo ostať tam, kde sme boli doteraz. Dobrý zbor, kde sa hrá dobrá hudba, kde je dobrá služba, kde ľudia fungujú ako rodina. Prečo zakladať nový? Teraz nie je veľmi priestor tu vysvetliť, ale vedeli sme, že takto nás Boh volá. A Boh nám z Božej milosti dal odvahu odísť, aj keď ľahšie by bolo zostať. Tretia vec, čo keby sme mali odvahu požiadať o pomoc, keď je možno že jednoduchšie tváriť sa, že všetko je OK. Je oveľa jednoduchšie tváriť sa, že všetko je OK, ťažké požiadať o pomoc. Mnohí z nás zápasíme s nejakými závislosťami, mnohí z nás, možno, že máme pochybnosti, možno, že niekoľkí z nás
sa naozaj trápime s nejakými vecami v živote, ale musíme strúhať hrdinou a možno, že nemáme v sebe tú pokoru alebo tú odvahu požiadať o pomoc. A iní múdrejší ľudia odo mňa hovoria, že to, čo likviduje lídrov celoplošne na celom svete, sú tajomstvá, ktoré nedokážu povedať nikomu. Koniec koncov, to je to, čo ich dobehne. Nie to im poslúži v živote, čo všetko vedia, čo všetko hovoria, ale to ich dobehne, čo nepovedia. Čo ak by sme odchádzali stať o to ako ľudia, čo máme odvahu povedať veci a požiadať o pomoc, aj keď bolo by jednoduchšie tváriť sa, že všetko je OK. Po štvrté, to posledný z tých takých nápadov, čo ak by sme mali odvahu povedať správnu vec, aj keď pohodlnejšie by bolo ostať ticho. Myslím si, že Slovensko teraz tomu čelíme, že potrebujú odvážnym spôsobom zaznieť správne veci. Možno, že malý krok stačí spraviť. Povedať, že možno, že toto není až tak dobrý názor. Možno, že toto není až tak dobrý životný postoj. Čiže ak by sme mali odvahu povedať správne veci, správnu vec, aj keď je jednoduchšie mlčať. A napokon, čo ak by sme mali strach z jednej jedinej veci v živote, a to je jedného dňa sa prebudiť ráno a zistiť, že náš život sa míňa Božej vôli. Nemyslím tej zvrchovanej, ale také tej každodennej praktickej. Čak toto by bol najväčší náš strach v živote. Že jedného dňa sa zobudíme a zistíme, že žijeme možno parádny, spokojný, bezpečný, všetkým vyhovujúci život, ale dohája, úplne sa míňame tomu, čo Boh od nás chce. Čo ak by sme boli odvážni k týmto veciam a báli sa tejto veci? A ja verím, že sa to dá, verím, že to je možné a verím, že v tomto môžeme byť všetci odvážni. Verím, že v tomto, keď budeme hľadať Božiu cestu pre nás a budeme Boha prosiť, aby nás v tomto pozbudzoval, aby sme v tom rástli, tak pri otázke, že kto je týmto spôsobom odvážny, je vysoko pravdepodobné, že by sme raz jedného dňa mohli všetci dvihnúť ruku hore. A iba pripomeniem, že spôsob, ako rásť v takejto odvahe a tá cesta, ako rásť v takejto odvahe, je vidieť tú radosť, ktorá je na konci. Uveriť tomu, že to lepšie nás ešte len čaká. Uveriť tomu, že zmysel pohybu na kladine je ukázať to najlepšie, čo v sebe máme, čo do nás Boh dal, kreativitu, ktorú nám vložil. Uveriť tomu, že Boh ako stvoriteľ, ako náš stvoriteľ, vždy keď koná, tak koná aj cez naše ruky. Keď koná finančne, koná cez naše financie. Keď dáva čas chudobným a tým, ktorí to potrebujú, dáva ho z nášho času. A k tomuto uveríme a tá najväčšia radosť, ktorú budeme mať, je to, že jedného dňa sa s Bohom zvítame a on povie, že super, to bolo ono. Všetky tie pády, to je v pohode, to prikrývam, ale mám radosť z toho, ako si zhodnotil veci, ktoré som ti dal. Ak toto bude to, k čomu utekáme v živote, tak si myslím, že je to výborný spôsob, ako začať robiť prvé kroky odvahy. Amen. Pane, tak ti ďakujeme za slova, ktoré si nám dal. Ďakujem ti za to, že ty si bol odvážny vtedy, keď to bolo treba. Lebo to, čo si videl, bola nielen sláva tvojho otca, nielen tvoja budúcnosť, ale to, čo si videl v budúcnosti, sme boli aj my. Ďakujem ti za odvahu, ktorú si mal aj kvôli nám. A tak ťa veľmi prosím, aby toto sa stalo našim životným motívom, aby odvaha, ktorú ty si vykonal alebo mal pre nás, aby sa stala odvahou, aspoň v malom odraze, odvahou, ktorú my máme z lásky voči ľuďom okolo nás. Odvahou, ktorú máme z lásky voči tebe. Ďakujem ti za to všetko, čo nám dávaš. Amen.